Budem vyzerať jak ninja korytnačka. Prečo tu máte chlorid vápenaty? Na čo to je? Ečka. Zrejme zomriem. Mlieko. Každý deň bez neho bol podľa našich mám premárnená šanca na zdravie. Na zdravie! A potom si človek otvorí internet a tam sa také píše, že by aj acidko skyslo ešte raz. Mlieko spôsobuje rakovinu, mlieko zahlieňuje, je to len žbrnda bez živín. Tak kto má pravdu? Naše mamy alebo internet, ktorý upodozrieva mliekarenský biznis z toho, že všetky mliečne výrobky mieša z práškov a umelín? Zistíme. Toto napríklad je mliekáreň na Liptove. Čakal som ľudí v krpcoch a valašku do chrbta, ale boli milí a sľúbili mi, že mi nič nebudú tajiť. Teda, toľko štrapácie, ísť si kúknúť párenicu, to sme teda ešte neabsolvovali. Pán Kresák, máte ešte jednu topánočku? Mne sa gumka utrhla. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Pán Ján Kresák je tunajší riaditeľ vývoja a výskumu a má divné nároky na odedzu. A prečo toto všetko musím na sebe mať? Lebo výroba mlieka je hygienicky veľmi náročná a musíme udržiavať čistotu. A o tom ešte pripomínam, že ešte si budete musieť zakryť u nás aj bradu. Bradu? Na ďalšom. Budem vyzerať jak ninja korytnačka. Trošku, hej. OK. Teraz ideme kam? Teraz sa ideme pozrieť, ako sa vyrába z mlieka syr. Pozrieme si to od začiatku tuto. Dobre. Tuto je napustené mlieko práve a teraz bude operátor pridávať syridlo. Práve to uvidíme. Syridlo je čo? Syridlo je enzym a jeho úlohou je vyzrážať bielkoviny. Teraz je to ešte tekutá konzistencia a po pár desiatkách minút to bude jeden pevný gel, ktorý sa bude krájať. Enzym. A to môže ublížiť? Tak asi keby ste to vypili priamo, tak by to nebolo moc zdravé. No. A prečo to potom ide do syra? Ide tam toho veľmi málo a bez toho by sa ten syr nevyzrážal. Pôvodne sa vyrábali tieto enzymy z telacích žalúdkov, ale keďže tých telia toľko až nie, tak sa to začalo vyrábať biotechnologickým postupom, kde sa tá istá látka, chymozín, vyrába biotechnologickými procesmi a dáva sa to do mlieka. No, nám to môže znieť podozrivo, ale teliatkám to znie zrejme výborne, keďže neprídu o žalúdok. Ale potom som našiel ešte jednu podozrivú bandasku. Prečo tu máte chlorid vápenaty? Na čo to je? Chlorid vápenaty sa používa na to, že pri pasteurizácii mlieka časť toho pôvodného vápnika, ktorý je v mlieku ako prirodzenou zložkou, sa tou pasteurizáciou akoby inaktivuje alebo naviaže do zlúčení, ktoré už potom nie sú vhodné pre ďalšie spracovanie na syr. Keby sme tamto nepridali, mali by sme problémy so sírením. Chloridu vápenatého sa pridáva 0,2 až 0,4 ml na liter mlieka. Keby mliekárne robili s nepasterizovaným mliekom, tak ho tam dávať nemusia. Ale riziko nepasterizovať a mať vo výrobku choroby si u nás neriskne žiaden veľký výrobca. Videl som aj ďalšie kroky, ako sa cedí srvátka alebo ako syr dávajú pariť v 60 stupňoch. Toto, čo tu robia, je v podstate úplne to isté, čo by robil bača v kolibe, akurát je tu čistejšie a všetko je pod väčšou kontrolou. Nič viac tam už neprisýpali ani neliali, no tak poďme rovno na koniec linky. Toto, čo sa tuto... Toto, vlastne ten syr, ešte kým je teplý, tak sa tu potláča na tomto valci do formy toho pološtiepka. To není mydlo. Vyzerá to ako mydlo, aj to naši ľudia tak nazývajú, ale je to pološtiepok na grilovanie. Pološtiepok. Kebyže tam pridáte múku, alebo čo, nebola by lacnejšia výroba? No. Nejde o to, že či by akože sa nedalo z ečiek zložiť úplne, že kompletne syr. Kompletne nie, ale ečka nepochybne pomáhajú. Ako jedna z možností je urobiť syr lacnejší. Napríklad konzervanty sú takéhoto typu, ale syry sa dajú vyrábať aj bez ečiek. Viacerí naozaj slovenskí seriózni výrobcovia vyrábajú syry čisto bez ečiek. Na druhej strane, nie každé ečko na obale je dôkazom nejakého podfuku. Pán Kresák upozorňuje na presne opačný prípad. Som hovoril napríklad o mozzarelle. Je to smiešné, ale kyselná citrónová prírodný produkt je Ečko, hej. Typická mozzarella sa vyrába tak, že sa do nej pridá práve kyselná citrónová, ktorá spôsobí podobný proces toho vyzráženia. Ale pritom je to škodlivé? Nie, podľa môjho názoru. Kyselná citrónová ešte asi nikomu neublížila. To je normálka, hej. Takže nemusí to byť len úspora peniazy, niekedy to je aj nárast nákladov.
Ďalšia veľká téma internetu sú tavené syry. Vraj sa robia z pokazeného syra a tavné soli sú zdraviu škodlivé. Tak sme si to šli preveriť do Sabínova. A tuto vyrobíte aj teda tavený syr. Stavený syr je termizovaný výrobok, takže... Lebo o tavenom syre ja som nečítal nič dobré. Už len to, že z čoho sa vyrába. Z čoho vyrábate? A čo to sú určite, ja som čítal, že to sú také tie staré syry, odrezky, toto menej kvalitné, všetko, ten odpad ide do tavenia, akože sa to nepozná. Tak toto musel napísať človek, ktorý nenávidí mliekárov a nemá rád mliečne výrobky a robí nám zle. Tak mi ukážte, čo do toho dávate. Tavené syry už sa robia vyše 100 rokov. Nie je to žiadna novinka na našom trhu teraz. Pri každej výrobe ostáva nejaký zvyšok. Áno. Buď sa zle odreže, alebo sa niečo pokriví, alebo má iný rozmer, ktorý nemôže ísť do maloobchodnej siete. Toto všetko ostáva. Vyhodíte vy niečo, čo máte kvalitné, keď ste za to zaplatili farmárovi, dali ste do toho energiu na spracovanie, dali ste do toho kultúru, len preto, že sa to nevydarilo, vyhodíte to na dvor. Čiže je úplne nemysliteľné, aby do toho šiel pokazený syr? Vy by ste si vedome niečo pokazil a dal kožu na trh, že niekto vám to odhalí. A jak sa to dá odhaliť, kebyže tam dáte pokazený syr? No tak odhalí sa to tak, že ten výrobok není kvalitný a nevydrží vám tej záručnej dobe to, čo by mal vydržať. Takže vedome, aby som si ja kazil svoj výrobok, to je nonsens. Bolo by to lacnejšie. Už som raz spomínal tie pokuty, ktoré hrozia potravinárom, takže toto neriskujem. To dáva zmysel. Takže pomleté pokazené syry v syrokrémoch škrtnime. Druhé tvrdenie ale je, že do zmesi syra idú taviace soli. Tie tam dávajú na to, aby boli syry roztierateľné. Ibaže to sú fosforečnany. A to znie tak, že vám z toho budú svietiť uši do 3. pokolenia. No musel som to vyskúšať. Ečka. Zrejme zomriem. Nehrozí. To nemá chuť. Nepridáva sa to kvôli chuti, pridáva sa kvôli... A teraz ma to rozstaví? No, keď nie ste syr, tak vás to nerozstaví. To ja neviem. Ešte sa hľadám. No dobre. Nič sa vám nestane. Nie, že by to malo výpovednú hodnotu, ale naozaj sa mi nič nestalo. Normálne žijem a ani toto vám nečíta môj brat. Výpovedne hodnotnejšia bude názorná ukážka, koľko tých taviacich solí do toho vlastne ide. Kto má záujem o recept, nech sa páči, zapisujte si. Čiže štipku masla. Všimne, že nie. A jedno balenie tvarohu. Samozrejme, každá firma má iný recept na svoj tavený syr. My sme si to vyprodukovali a vytvorili sme niečo takto. Pomer toho je rôzny u každého taveného syra. 5 kuskov syra, ajdam a iné. Ajdami. To sú tie odrezky, toto boli odrezky. A to boli, že šíšaté tehly. Áno. A teraz ide chémia. Všimne, že nie. Vidíme ako buble, syr a nebuble. Či už sa vám zdá, že taviace soli sú čisté zlo, alebo len také nutné, isté je toto. Je to dávka, ktorá je niekoľkonásobne menšia, ako je úradmi povolené množstvo na takýto objem výrobku. Čo nás vlastne privádza k ďalšej otázke. Kto vlastne hovorí, čo je povolené množstvo akýchkoľvek ečiek, umelých chemie, či ako tomu doma hovoríte? Kto to vôbec povoľuje, aby sa to dávalo do jedla? Povedal nám gastroenterológ a odborník na výživu, ale taký ozajstný s diplomom, nie svitka. Ja nedemonizujem Ečka ako také. Ečko to znamená, to je od slova Európa, alebo slova Európska únia. To sú v podstate Európskej únii vymenované látky, ktoré sa pridávajú do potravín, tzv. Potravinové aditíva, ktoré boli ale otestované na karcinogenitu, mutagenitu, teratogenitu a boli schválené. A treba odlišiť to, že či vám niečo gustiózne, negustiózne a odlišiť to, či je to zdravotné riziko. Zdravotné riziko to nemôže byť v schválených normách. Informácie, ktorá potravina je úplne bez chémie a kde sa pridá nejaké Ečko, nájdete na jej obale. Tam musí byť presne napísané, čo výrobok obsahuje, zoradené od suroviny, ktorej je tam najviac, po tú, ktorej je najmenej. Ten zoznam nie je vycúcaný z prsta podľa toho, ako sa výrobcovi zaľúbi. Na pravdivosť údajov dáva pozor štátna veterinárna a potravinová správa. Čo by sa stalo, keby niekto neuviedol, čo tam naozaj je? Z nášho pohľadu je to zavádzanie spotrebiteľa alebo podvod, pretože my tie konzervanty alebo farbivá nájdeme pri tej analýze. Takže
vlastne takýto výrobca je vystavený riziku, že nakoniec sa to zistí a v tom prípade jednak daný výrobok sa sťahuje, ale je tam aj pokuta. Stalo sa už také? Slovenskí mliekári si to strážia, lebo vedia. A jednak my máme tzv. Úradných veterinárnych lekárov aj v mliekárniach, teda u výrobcov. Čiže oni to vedia odkontrolovať na základe receptúry.